Dámy a páni, pečujete, tak ho vidíte pri druhej epizóde série South Park Fractured Butthole, čo znamená rozjeb... Je to séria s možno trošku neprístupným obsahom, takže chcem predom upozorniť. Dajme toto video aspoň 15+, je to na vaše vlastné riziko, keď ste to zapli, OK? Než teraz mamka vstúpi do miestnosti a... Poďme, ty sa pozrieš toho kúka, automáte, uchylné veci, vypni to! Našou dnešnou prvou úlohou bude, diváci... OK, guys, let me know if you see any side of screamers out there. This is super duper duper. Že starostka povedala, že má moc práce na to, aby hľadala mačku. To je pochopiteľné. Takže to je naša druhá úloha, keby sme videli mačku, máme upozorniť Cartmana. Cartmanová mama už si nemyslí, že Lego je lava, tak to začala upratovať. Divím sa, že jej to nepáli metľu, bo do nedávna tomu verila. Ale teraz ideme zbrať followerov a robiť si selfie s ľuďmi. Jediní ľudia, čo vám dajú follow, sú tí, z ktorých mi si dáte selfie podľa tejto hry. Týmto skenovaním, čím sme hľadali Cartmanovi ten ďalekohľad, čo to bolo, môžeme vidieť ľudí, s ktorými je možné sa odfotiť, tak poďme zneužiť staršej dámy na ľavej strane. Pani Sáčková, môžem si s vami dať jednu selfiečku? Prosím. To je moderná babka, ona počula o selfiečkách, teda po slovensky o svojkách. Wow, Češi, zamíňujem vám, že nemáte vlastné slovo na to, ak máte, napíšte komentáre. Fotka! Jaký už sme uhodila na tú fotku? Takže nový follower, hej, lebo jak mal sa s niekým odfotíte, to... I will see you on the internet. To je super. Prvá fotka na mojom profile je s neznámou babičkou. To je super, presne taký Instagram chcem mať. Stalkerské dieťa, the new kid. Jeden post, jeden following, 6 followerov. Počkaj, jak to, že mám iba 6, však doteraz som mal 6? Jej som dal follow a ona mi ho nedala späť? Pani Farniklová, tak to sa nedohodneme. Super, ona mala podľa mňa prvého followera, ale... Nikoho iného nenapadlo dať si selfie s babičkou na ulici. Čo tento? Poď na selfie? Čo prosím? Som porazil draka tvojho, nepamätáš si to inak? Takže vidíte, treba získať rešpekt a followery sa rovnajú rešpekt, čiže niečo, čo v reálnom svete vôbec nie je pravda. Radšej mať 1 000 000 eur ako 1 000 000 followerov, ne? Aha! Ale ne. You'll need more followers before I selfie with you. Všetci ste zapredaní. A tento? Ha! Batr svoj otec nič? Tak vôjdime mu do domu. Fuck it. My môžeme všetko. My sme ohnivý muž. Král. Haló, dobrý deň. If you see Butters, could you tell him he's grounded again? OK. Butters má najpresnejší rodičov na svete. On má problém, aj keď nemá problém. A zaracha, aj keď nemá zaracha. To sa odrazilo aj na jej mame a psychických problémoch. Však si to vypočujete. Počkaj, najprv vyčorujeme chladničku. Antidote. Toto je vzácnejšie než Cartmanové krekre. Protijed. To sa nám zíde pri nejakých bojoch, keď nás niekto otraví nejakým super otraveným prdom. Ono si ma nevšíma, fakt je tu vyberám proste poličky, ono ma ignoruje. To je super. Díky, kopa jedla, tortila. Dobrý. Are you on some kind of house exploring adventure? You kids have such fun. Luckily, our valuables are safely locked in our bedroom. Oh, I've said too much. Jaj, ty si jednoduchá žienka, ale nevadí, som ti vďačný za to. Jej, vy decka sa hráte prehľadávaním domu, to je super. Ešte, že máme všetky cennosti zamknuté v sejpe v spálni. Tak kam ideme? No do spálne, nie? Safe. Šupík, asi safe nebude. Safe. Výborne. Čo s tým? Bum. Nedá sa na to kliknúť. Super, takže vieme, kde má cennosti, ale nemám k tomu prístupový kód, tak mi to ani nedá možnosť to otvoriť, hej? Niečo sa leskne nad tým obrazom. Niečo by som s tým mal spraviť. Ale nemôžem s tým zatiaľ nič urobiť. Dobre, tak si pamätáme, že tam je safe. Vykradneme ešte šuplík. Druhý šuplík. A Bibliu sme si zobrali. Super, tá nás bude chrániť nejakých 20 centov alebo koľko. Ale hlavne nezabúdajme, čo je naša priorita, diváci, to je zberanie followerov. Takže späť na ulicu a zháňa followerov. Čo sa ti tu stalo? Ty si ma videl bojovať, ty ešte utieraš krv. Takže ty by si mal mať rešpekt, poď selfie. Toto je nejaký outsider. Nechce sa hrať superheroes a nej na social media. Čo tento tu? Čo tam robí ten poštár? To je divné. Neviem sa dostať do skránky. Sme to, čo sme robili pred Cartmanovým domom. Bajom. Pomohol som mu. A dajme si s ním selfiečku, však môžeme. Tu sme si zarobili! Vidíte, brigádou pri schránke, neprekrývaj nám ju. To je super selfiečka. OK, nice, on je spokojný, ide preč. Super. Nevadí, level 1, influencer. Tomu verí influencer. Je to tak, šírime sa, jak cancer. Super, už sa lámu všetci. Tomu ver, a dvakrát si sa nemusel zopakovať. Poďme na to, selfie! Teraz sa tvári vážne, ale potom sa usmieva, lebo vieš, že môžeš mať selfie so mnou. Tomu ver. Kamaráti nejsme zas. Počkaj, nepostupuj tak rýchle, chlape. Nepreskakuj. Niekto na selfie, haló. Počkaj, ten prvý, čo nechcel, tak teraz bude chcieť, lebo už som populárny. No, tomu ver, dajme.
Všetci dajú teraz selfie. Dano je slávny. Poďme na to. Bam! Woohoo! Johnny! Čau, Johnny. Not bad, bud ho. You're gaining followers pretty fast. Keep up the good work. I'm still having trouble reaching some of the Kuhn friends. You might want to see what's going on. OK, tak sme level 2. Cartman má problém spojiť sa s niektorými superhrdinami, tak teraz nám to píše, že máme otvoriť phone. Tadadada. O, pribudla nám minimapka, super, poďme na to. Aha, Elkom si otvoríme misie, to nám z ľavej strany popne. Takže teraz máme za úlohu porozprávať sa so Super Craigom v Jodome a potom s Kylom v Jodome. Super Craig a Kite Kyle, či jak sa volá? Jeden šarkan, druhý je superhrdina. OK, vidíme celé mestečko, ešte to nemáme moc podomkyňané. My sme iba na našej ulici, ktorá je... Toto sme my teraz, to je náš dom ten červený. Teraz sme pri Buttersovom dome, môžeme ísť doprava za Kylom. To asi jedno, či ideme za prvým Kylom alebo Craigom, tak poďme za ním. Tu sme bližšie a potom tady za Craigom. Jo, plán je jasný. Doľava alebo doprava, istá mapa nejmo zložitá. Woohoo! Achievement mapa, najšľalované, super. Zasekol som sa tu pri schránke, fuck it. Po ceste ešte nejaké selfies nachytáme, počkaj, ty ešte sa mnou nemáš, že? No, okay, we can get a selfie together. Tomu ver. Nech sa levelujeme. Andrej! Akože aj v reálnom živote, keď už ste zúfali, je to cesta ísť po ulici a fotiť sa s ľuďmi. Ne, není. Nerobte to. Toto je jeden z najlepších charakterov South Parku, podľa mňa, tak vtipný týpek. Čau, Randy! Hey, kid, you know anything about this? Somebody's keying my wife's car at night. OK, že niekto kľúčom škrabe auto jeho manželky každú noc. Deje sa to každú noc. Že myslím si, že to decka najprv, ale potom... Dôkazy. Že necháva odkazy ten týpek. Nezabudneš na mňa tak rýchlo. Myslel som si, že sme medzi sebou niečo mali. Poviem o tebe celému svetu, šťatka! If you can catch whoever's keying my wife's car tonight, I'll follow you on Coonstagram. Trust wow. me, you want me as a follower. I'm a pretty big deal in this town. To je o sebavedomia spôsobe, akým to rozprával, neúplne epic, že keď dneska v noci prichytíš toho, čo škrabe manželky na auto, dám ti follow na Coonstagrame. Aha, okej. Okay. Cartman nám to potvrdil. Čo to je Kylov dom? A jasné, tam je rodina fotka. Jeho malý brat Ike. Tátko, a tu je Kyle. Šarkan, smutne si stojí pod schodami, WhatsApp. Haló? Who the hell are you? You sent a newbie to my distress call? You're okay. Such a dick, Coon. Sorry, kid, but my problem is too big for a rookie. A few days ago, there was an anomaly in the universe. Another version of me, the human kite from an alternate dimension, showed up here and is destroying everything. Right now, it's upstairs in my room. I don't think anything can stop it. OK, bol nahnevaný, že Cartman poslal amatéra na pomoc, lebo sme zatiaľ level 1 teda, a že... Pred pár dňami prišiel Kyle z alternatívneho vesmíru, ktorý je teraz hore v jeho izbe a že ho potrebuje poraziť a že on sám proti nemu bojovať nemôže. Tak poďme na vec. Detská izba väčšinou býva tá prvá. Mužský šarkan z druhého vesmíru je za tými dverami. Daj si pozor. Musíš mu nakopať prdel, aby sa vrátil na východné pobrežie. Ježiš, to je ten jeho nerdovský bratranec. The Human Kite 2 z alternatívneho vesmíru. To je tvoj kamarád, a chceš sa mi hrať? He was sent here to destroy me and weaken my powers. No, I came to spend 2 weeks with my cousin and wanted to play superheroes. Došiel sem, aby zničil moje superhrdinné sily. Nie, som sem došiel, aby som 2 týždne strávil so svojím bratancom, my sa radi hráme. A chceli sme sa hrať na superhrdinov. Tyš, ten na facku. Nestiam to prekladať. Jaj, tak to je riadny autista. Onže, hoci čo robím preto, aby som bol podobnejší svojmu bratrancovi? Tak im poraziť jeho bratranca, aby ho neotravoval. OK. OK, on je mimo. Tak pomenáme vyskúšať ohený útok. Najviac sa oplatí ten prvý s Bčkom. Pomeň na vec, 18 a ešte ho to podpali. A neviem, co netrafil. Inak by mu to dalo damage 7, teraz 6. Teraz dáme toto. Zatlakovať! Chlape, končíš. Tekutiny mojho vnútorného ucha sa stabilizovali, ten útok predtým sa nepočíta, teraz idem na to. Mohol si dobiť život. To nie je fér. Ja sa nejdem healovať, idem ho doraziť. Tomu dá 16, to sme ešte nepožili. Laser! Rasengan! No. Prosím, nehiluj sa, lebo ma porazí. I think this would be a lot more fair if I had a shield. Some kind of shield, like the Safer Torah, which also has a great sentimental value. Diovara sa, že potrebuje štít, že inak to není fair. Čo chcel využiť?
Aha, Dávidov štít, pozrite, má pod sebou hviezdu. Wow, super, poďme zase, prvý útok. Čo? Ježiš, myslel som si, že toto má byť môj ťah, pretože Petty, keď som zakričal timeout, on neprestal. Čo je jeho super ultimate power? Hnev! Šarkana zino vesmíru! Oh! Zlomil si väzi ten chalan? Čo mu je? Je v pohode? Ježiš, aký má rozbitý nos. You win! Takže nakoniec sa sám odpalil. Woo. Dostali sme Hawkeye kostium. Krém na opalovanie od toho nerda, víte. Však ten bol dobre bielý. A 20 centov. Výborne. Sa oplatilo. Hero rank tam vstúpol. Niečo si prerazil, nejaké plúco, alebo čo? Čo musí ísť pre svoj krém na ucho, lebo tam niečo má. Dobre, a získali sme spojenca! Humankind! Tomu ver! Z tejto správnej universe, ne toho druhého nerdíka. Super, takže misia splnená. Poďme dať kako! Trénujme. Sorry, túto epizódu nahrávam rýchlo po tom, čo som nahral prvú, takže neviem, čo ste písali do komentárov, lebo som sa nevedel dočkať. Tak idem pokračovať vo svojom kako challenge, hej? Toto je obťažnosť 2, to by sme mohli zvládnuť, poďme na vec. OK, máme namierené a ideme na to teraz hore-dole. Pennsylvania Kiss sa tomu hovorí. Pennsylvanská pusa. Nice moves! Teraz točiť von, natlakovať plyn, not bad. OK, čo? Ja aj do strany, iba toto musím vytriasť to! Woohoo! What's up, dude? Zneužíme Ike'a, dajme si selfie. Ike, poď na selfie. Na ňom ten úsmev ani nejde vidieť, keď je to iba dve polky hlavy. Kamarát mu hneď písal, a ja chcem jednu fotku s tebou, Ike. Nemôžeš mať, iba so svojimi staršími kamarátmi sa fotím. Uver. Level 2 influencer. Tak to má byť, pomeď dole. Ty si aký level influencer, ha? Už si objednal tričko? Čekneme, čo v chladničke. Revive serum, to potrebujeme. Keby sme zomreli v boji, tak nás to oživí. Niekto mi píše, že práve si našiel Yaoi, že to je strašne dôležité, že sa mám s ním porozprávať. A pridal nám to misiu, že sa máme stretnúť s Craigovým otcom v jeho dome. Čo je super, pretože teraz tam ideme. Tam máme pokračovanie tejto misie. Dá sa ísť do zahrady? Takže nielen Cartman má dobrú mamku, len čo dovolili Kylovi rodičia tu postaviť normálne. Pristávaciu plochu. Á, tam pristáva, ako je super kite, keď doletí zo svojich misií, tak tuto má heliport svoj takzvaný. Tuto má nejakú centrálu. My tu nevieme nič urobiť, to je asi iba na superhrdinovi, ktorý to postavil. OK. Zajímavé. A číslo pristávacie, drahý 69, nemôžeme si nevšimnúť, samozrejme. Čau, Randy, v noci sa vrátim, neboj sa, zistím, kto škrabe tvojej manželke auto. Chcem ťa mať ako followera na Instagrame. Randy je môj najobľúbenejší charakter celého South Parku, takže toho musí mať ako svojho followera. Tu sme ešte neboli, hen. Máme takí agresori malí. Ó, šiestaci! To nenecháme len tak. Dajme inspection mode. Á, my vieme na diaľku dať prd do jeho ksichtu, no tak to vyskúšajme. A teraz môžeme rýchle buchnúť, kým je znechutený. Ha! Super, tak sme ho vyzvali do boja, týmto začíname a už máme spojenca. Kitemana na našej strane, takže toto bude veľmi easy boy. Zachránime toho žabáka, nebojte sa. Minus 18 a podpalíme ho. Pa. Ani jeden som netrafil. Nevadí. On má 162 životov? Fúha, pozor. Ten môj má silné útoky. Oblizal si prst a dal mi Willy. Pichol mi ho do ucha. Musíme si hore načítať na super skill, aby nám to uberalo menej. Ešte hory. Ja? Dobre, teraz ideme hrať za kolegu. Super kajte, čo má on za útoky? Bčko má nejaké laserové oči, len blbé je, že tu si stojím v ceste. Odkiaľ môžem útočiť? Môžem supportovať, ale nemám ešte tak damage-nuté na druhom charaktere, aby som ho supportoval. Toto mu dodá shield, spomená to. Wow! Vytvoríme si špeciálny shield zo Šarkana. Takže ďalšie kolo mi neubere toľko. Nice. Tento mu bere 16. Pull! Super laserit to. Au! Blbé, že sa furt blokujem, takže nemôžem... A, môžem odtiaľ to utočiť s týmto. S laserovými očami. Pomená vec. Je to silnejší útok, ako máme my na 30. Nice. Tak sa dostaneš na tretí level. Díky bracho za radu. Tak poďme teraz my s prvým levelom. Minus 16. Piu! Rasengan! Neboj, zachránime ti žabu. Pozerajte. Posledný move. Bam!
spojíme s Petrasony. Nice. Čo za to dostaneme? OK, kúsok mačacích chlpov a 23 centov! Najväčší zárobok zatiaľ. Ale sme Hero Rank 2. Nice. A máme jedno 6 gradera za sebou. Takže už sa ich nebojíme, jak predtým. Šiestaci už pre mňa nejsú nebezpečenstvom. Čo ty, dáš mi niečo za odmenu, nerdík? Aj keď neviem, či teba chcem mať na Instagrame, ale... Whatever, ide o čísla. Do it for the views! Do it for the likes! Dáme si selfie s každým. Peter Mullen sa volá tento nerdík, OK. Rozbijeme mu krabicu. Čís. Emo kresbičky boli v koši. Toto bude asi Craigov dom, vidíte? No drone zone hore na okne. Počkaj, vidíte túto? Skrytá taštička. Čo sme našli? Divine Amplifier recipe. Na to musíme pozerať na tieto taštičky. Tam budú skryté veci, ktoré budú sa s tým vieme použiť. Adam Cole sa nám crafting ako nová funkcia. Super Craig. Tak ten je nadšený, že je super hrdina. Super Dano! Super Dano! Go tell the coup that I'm not playing until I find Stripe. He's not just adorable guinea pig. He belongs to me and my ex-boyfriend. That's right. Super Craig is gay. OK, takže Craig sa priznal k tomu, že je teplý a že mal teda priateľa a že stratil svoje morské prasa, ktoré kúpil spoločne so svojím ex-priateľom a že mu na ňom veľmi záleží a že nepôjde bojovať, dokým ho nenájdeme, takže ideme mu pomôcť. Začneme. Pivnici, tam som videl naposledy. Čo to tu je zalepilo? Ježiš, to je ten jeho tátko, ten zberateľ, aj za ním musíme ísť. Takže vidíme, že hore je prasknuté potrubie, ktoré blíka na žlto a tam je skrytý hamster. Môžem ho predom zhodiť dole? Že použijem to, čo som použil na ulici? Look at the box of Snap Pops. Takže tu máme nejakú krabicu pirátov, výbušní. No tak to sa zíde, jasné. Snap and Pops! Oh, sweet. Those might be handy. You're welcome. Ja mu pomáham, mi povie neizač. Díky, Craig, si frajer. Dobre, tak to skúsme. Tým urobím pred, to je nič. Týmto! Rachetla! To fungovalo! Počkaj, skúsim ho zhodiť prdom, či dám rachetlu? Woohoo! Škrečku, ja ti chytím! Ah, zdrolok ďalšie praskliny, ideme na to. Aha, mali sme počkať na to, kým tam zabehne. Teraz to môžeme podpaliť. Woohoo! Teraz poletí do vesmíru, škrečok. Pa, pa! Čo tu? Je. Vyprdíme ho von. Polovicu problémov riešia predy v tejto hre. Chudáčik je tak dofetovaný z toho, že ho vypne. Úžasná záchrana, ale trošku tomu pomohol aj Butlord. Pozme mi. Tak aj super, máme ďalšieho spojenca do boju, takže keď nás nejaký Six Grader vyzve na fight, už to není len Kyle, už to je Craig. Á, tátko sa vrátil medzi tým. Dobrý deň! Čo ste chceli s tými kresbami? Nejaká brigáda zadarmo? Či brigáda jednoduchá zberať obrázky a dostať keše? Let's just say I'm an art collector specializing in a delightfully modern and extremely confusing Asian art form known as yaoi. Šte azijské umenie, veľmi moderné, ktoré väčšina ľudí nechápe, ale on to chápe, je zberateľ. A že to má obrovskú hodnotu a že mu ich mám dones v budúcnosti, keď ich nájdem. A budeme dostávať keše! Fuj, to čo je vo vani? Niekto nechal napustenú vaňu a sa tam vlasy nespáchal, to niekto samovraždu pre Boha? Dáme kako, ne? Tréning treba vždy. Aký level? Á, dvojka, to dáme jak nič. OK, našli sme si pozu. Točkanie! Natlakovať! Great. Môžeme sa na budúce viac snažiť ešte. Gas up! Naplňme plyny! Na max! Toto je divný pohyb, ale dali sme to na dve hviezdy. A teraz čo? Iba vytriasť. Vytriasť. Vytriasli sme celé kako. Načisto. Fú, dneska mi to fakt ide, ty kokos, na sebe hrdý. Not bad, new kid, not bad. Way to go out and get some followers on Instagram. I think you're ready for the next level. Head back to the Coon Lair. Presne tak. Myslím si, že sme pripravení na ďalší level, takže sa máme vrátiť pre ďalšie inštrukcie ku Cartmanovi. Zatiaľ dám nejaké selfiečky. Nechceš selfie? Ja som slavný. Ja tu začínam byť úplne, že je hviezda ku Instagramu. Fú, koľko lávy. Sú to láva? OK, takže Butters je profesor Chaos, ktorý je proti nám a bude nám robiť zle. A on strategicky rozmiestnil lávu po celom meste, tak si musel dať pozor, lebo nás to zabije. A fakt netreba to skúšať ísť do toho, zabije nás to. Jdeme dál! Už by som teraz trúfal na tých šiestakov, ale... Sundáme ich teraz? Chcete troška boja? A poďte na to. Som si na nich prdol, tak som spustil boj. Toto je Cartmanov, zelený a vzadu má vlastne hrad. Je. Cartmana mamča v Mount Rushmore.
A musíme ísť dole a zadať tajný kód. Fuck! You! Mom! 307. Nemedno. Mať takúto herňu ako decko, ako sorry. Ty iba privilegovaná americké deti asi má. It's okay, you totally suck, but I can't help but feel sorry for you. You see this? It's a strength artifact. Teraz nám predstavil artefakty, takže toto je artefakt sily. Nájdeme ich po celom meste a máme si ich dať do svojich artefaktových slotov. Už máme dva asi, lebo však sme zvýšili level v kakaní a to nám dalo ďalší slot, či? Ak sa nemýlim. Poďme sa pozrieť. Every artifact has a specific place it can be slotted on your body. Equip this one to boost your strength stats. Dobre, vždycky sa nám odomkýňajú podľa levelov, zatiaľ máme jeden voľný a máme asi aj iba jeden dostupný artefakt od Cartmana, takže equip! A ten nám pridal skill do bitky. Ďalší sa odomkne pri leveli 3. Na začiatku to nemusí byť úplne kompatibilné, tvoje DNA sa s tým ešte spája. Nezabúdaj, s veľkou mocou prichádzajú super štietky a prachy. Nie je zodpovednosť. Lášky sú epic. A teraz sme ready na šestákov. OK. Dobre, dobre vedieť. Tak poďme von poraziť sixth graderov. Chcem si vyskúšať svoje super schopnosti v akcii. Díky, Cartman. Počkaj, oni majú mačku! Tak teraz mám naozaj dôvod s nimi bojovať. Čo sprdi? Vieme zautočiť tým, že použijeme naše firecrackers. A môžeme tak zautočiť prvý. Využiť svoju výhodu. Bam! Tomu ver. Fuj, mu to podpalilo hlavu, však to bol dole. Ha ha! Som aj prvýkrát snapol. Sice ste o pár rokov starší, ale vôbec nevadí. Tomu ver, brácho. Sure, invite all the 4th friends you want to this ass kicking. More ass for me. Je to vyrovnané, tak sa nestiažuj. Combat challenge. Heroic. Aha. To je level toho challengeu. Casual, toto je heroic, že sme vyrovnané sily. Super. Začínam ja, Dungeon Grunchy. Toto sa môže fokusovať na jednoho, ale podpalíme ho, takže... Jednu sme trafili silnejšie, ale aspoň bude horeť ďalšie kola. Jasné, že na mňa sa bude sústrediť ako prvého, že? Fú, ale majú silné útoky, 30 na prvú. Ale ešte ma pochválilo, že som to zvládol. Som to ustal. Super, všetci na mňa, podľa mňa. Tak to je fér. Fuj, teraz som znechutený z toho, vidíte tie bubliny? To mi bude uberať priebežne. Dobre, prosím ťa, ty ma healni, lebo toto skončí zle. Bajom. Nie, ona ma to zabije. Ale máme revive potion. Pri týchto veľkých útokoch sa oplatí radšej ustúpiť, ale víte, vyhrali sme aj tak. Nice. Ani sa nemusím revivovať, kámo, však sme vyhrali. Woohoo! Dostali sme Armageddon Leaf ako artefakt. Vyšší level jak ten, čo máme teraz. Nice. A 27 centov. Ale potrebujem ešte veľa fightovať, víte. Chcem si unlocknúť ďalší artefakt slot. To potrebujem 270 XP. Okay, that was pretty badass. We make a good team. Si zhodnotil. Presne tak všetko skončí na internete za 5 minút v tejto dobe. Že pre nás to je blbé, lebo teraz po nás budú chvíli častejšie utočiť, ale... Worth it! Tak poďme do centra. Ešte rýchlo spustiť ten teleporter. Tomovarinoplastia, čiže plastické operácie nosa. Dobrý deň, veľmi známa prevádzka. Čiže som nepovedal, čo je môj kryptonit, ako Supermanová slabina. Každý superhrdina má svoju slabinu. Dobre, takže máme ísť za komárom a od neho zistíme, že čo je naša slabina. A máme priebežne plniť misie, už to je nános, už to je freestyle gameplay, to bolo celé doteraz také intričko. Spustíme teleporting a ja si myslím, že na dnešnú epizódu to je všetko. Ešte nechám Jimmyho povedať niečo dramatické. To je rýchly! Fuj! Congratulations, new kid. Your fast travel system is fully good to go. Find more stations to expand your network. And when you get into trouble, fast pass will be there. Bye. A plus máme ako spojenca do bojov teraz. Tým, že sme si spustili o systém, sme si ho získali. Nice! OK, diváci, to bude všetko na dnešnú druhú epizódku. Nahrávam to hodinu. Som zvedavý na to 52 minút, aby som vás nezapaloval. Nakoľko to zostrie, dúfam, že to nebude moc dlhé a že sa vám táto séria páči. Ja s tom mám obrovskú radosť, fakt ma to baví. Takže hoďte tam ten like, dáme 20k na túto epizódu. Majte sa, vidíme sa na budúce. Čaute. Waša.